Práve sme naskladnili 2 kontajnery košov zo špeciálneho ratanu. Ten ratan sa volá Kubu ratan, pochádza z Indonézie. V čom je teda rozdiel? Kubu ratan nerastie v Európe, nepestuje sa tu, lebo nevydrží. Vrba alebo z dreva výplň sa dá dostať u nás v Európe. Druhý rozdiel je v trvanlivosti. Kubu ratan čím viacej je na slnku, tým viac tvrdne a vydrží roky. Vrba čím viac je na slnku, na poveternostných podmienkach, degraduje a rozpadá sa ten košík. Je väčšinou na 1, 2, 3 ročné využitie a Kubu ratan je na roky, ako som už povedal, minimálne 5, 10, možno aj viacej rokov. Môže naň pršať, svietiť slnko, čím viacej, tým je tvrdší. Určite vás zaujíma aj cena. Takýto košík na jarné cibuľoviny, jarné kvety je 11,99. Cez leto môžete tam dať letničky, na jeseň zase vresy. Na balkóny máme napríklad takúto okrúhlu formu v cene 20 €. Rovnako vydrží roky, má plastovú vystielku a veľmi pekne ukáže na jar na nejaké jarné kvety, na leto na muškáty a na jeseň zimu vresy alebo potom zimnú dekoráciu. Najmenšie z týchto štvorcov je takýto rozmer 29,99, ideálne na olívu alebo nejaké vonkajšie záhradné terasové solitárne rastliny. Dajte nám vedieť, ktorý košík uprednostňujete, či tradičný z vrbového prútia alebo z ratanu Kubu. Nezabudnite sa ponáhľať, lebo zásoby sa nám už míňajú. Zopár máme však ešte skladom.